Ale to ten sa hovorí, že podajme si ruky na znak zmierenia, tak tu si štrngnime, nie na znak zmierenia, ale na znak utuženia nášho priateľstva. Na vaše zdravie, všetko dobré. Vidíte dobre po javisku divadla Andreja Bagara v Nitre sa preháňa skúter a pritom ide o premiéru Shakespeareovskej klasiky Skrotenie zlej ženy, navyše na pozadí cirkusovej scény. Ak režisér pred premiérou hovoril, že hra o divokej Katarínke, ktorú nakoniec skrotí manžel, bude troška pracovať s divákmi, nemýlil sa. Je to absolútne moderná. Asi si musíme zvyknúť aj na iný typ divadla, ako je bežné. Presne počúvam rozporuplné reakcie a v rámci divadla je to dobré. Súboj pohlaví ide v podaní Nitranov doslova na hranu noža, ale tí sa netaja, že práve o to išlo. Už dávno vraj potrebovali avantgardný exportný artikel, ktorý osloví aj mladých. Hviezdi v ňom aj známy bača z reklamy, teda herec Evgenij Libezňuk. So ženou vždy bude konflikt, pretože no žena je to, čo dobíjame, a žena je tá, ktorá chce byť dobytá, ale v poslednej dobe sa tomu vehementne bráni. No. A zase tam tie ženy vyšli, že tí chlapi sú na to babou, na to ženskou. Ja neviem, čo je ideálna manželka, ešte manželka nie som. Nitrianska premiéra Skrotenia zlej ženy bola v ten deň veľkou spoločenskou udalosťou a o zvedavcov z hlavného mesta nebola núdza. Veď čo môže byť pre domácich väčšou podstou, ak si ich kúsok príde pozrieť aj šéf národného. Tu na mňa tak veľmi zapôsobila tá mladosť a to, tá energia, to nasadenie, ktoré išlo z toho javiska. Asi to musí ten divák trošku prežiť, stráviť, ale herecký súbor, ako vždy, fantastický výkon. Nech už sú názory na hru akékoľvek, je drsným zrkadlom dnešnej doby, ktorá sa nesie v duchu moci peňazí. Tá premiéra je vždy taká tenzná, buď uvoľnením, že lebo sú tam kamaráti, alebo napätím, lebo sú tu kritici. Premiérové publikum je vždy iné, včera sme už mali dve predstavenia, takže ja som strašne zvedavá, ako to príjmu ostatní diváci. Nitrania však určite nezostali nič dlžný svojej povesti o chuti experimentovať. Bola by veľká škoda, priam hazard, aby sme to nevyužili ako inscenátori, a tak sme sa snažili na základe tej predlohy hovoriť predovšetkým o dnešku, o nás, ako žijeme. A je na každom z divákov, aby si teda ten obraz stiahol či už na seba, alebo na svojich blízky. Pre Západoslovenskú televíziu, William Šuška.